Zdravím vás, priatelia. Dnes projekt Ako vyšitý z klubu šikovných rúk. Video bude o tom, ako dostať ručne alebo v počítači nakreslenú grafiku na tričko pomocou linoritu, linotlače, teda úplne jednoducho a pomerne lacno. Z videa bude postup úplne jasný, ale ak by ste chceli predsa len viac informácií, nájdete ich klasicky na mojom blogu. Prajem príjemné sledovanie. No a takto vypadá hotová potlač. Výsledok je veľmi špecifický a podobá sa otlačku pečiatky. Efekt svetlejšej farby na tmavšom podklade sa mne osobne pozdáva trošku menej, hlavne bielej farby. No čierna potlač vypadá podľa mňa naozaj dobre a zároveň každý otlačok je trochu iný, jedinečný, originálny. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, like či odber poteší a vidíme sa na budúce. Čau.